Minister obrany Jozef Stank a náčelník generálneho štábu Slovenskej armády Milan Cerovský prijali všetky opatrenia na ochranu nášho územia. Na šokujúce správy z USA reagovala aj vláda a Národná rada. Vláda Slovenskej republiky odsudzuje útok na americké mestá ako bezprecedentný čin medzinárodného terorizmu. Vyjadruje sústrasť a účasť všetkým obetiam tohoto činu, ako aj americkému národu a vláde Spojených štátov amerických. Vláda Slovenskej republiky zároveň vyjadruje pripravenosť všetkými spôsobmi spolupracovať v boji proti terorizmu. Vyhlásenie parlamentu je veľmi stručné. Je to účasť s americkými občanmi, je to sústrasť s obeťami tejto hrôzy. Zatiaľ nemáme informácie o tom, že by sa niečo stalo našim občanom, ktorí sa nachádzajú na území Spojených štátov, ale je príliš zavčasu robiť nejakú bilanciu alebo robiť nejaké závery. Tento šokujúci teroristický útok však podľa Kukana bude mať rozhodne vážny vplyv na celosvetovú politiku. Predpokladám, že Spojené štáty budú adekvátne odpovedať. To je diplomaticky povedané, ale myslím, že mi rozumiete. Úplne sa zmení svetová politická klíma, začne nová etapa v histórii ľudstva. Je to smutné, že 21. storočie sa začalo takýmto spôsobom. Hneď potom, ako som sa tieto správy dozvedel, tak som prijal neodkladné opatrenia, ktoré mi zákon umožňuje na zabezpečenie bezpečnosti našich občanov a majetku. Ešte dnes zvolávam krízový štáb ministra vnútra, kde budeme situáciu analyzovať. Ani najvyšším vládnym predstaviteľom sa však stále nepodarilo skontaktovať sa s premiérom Dzurindom, ktorý dnes odletel na oficiálnu návštevu Kanady. Mám informáciu len z médií o uzavretí kanadských letísk, ale samozrejme, že predpokladám, že bude urobené všetko preto, aby všetky lietadlá, ktoré sú vo vzduchu, mohli pristať. Takže nemám síce bližšie technické informácie, ale prvá, ktorá sa ponúka, je návrat na Island. Už na dnes večer je zvolané aj mimoriadne rokovanie Rady obrany štátu, ktoré by malo prijať všetky adekvátne opatrenia pre zabezpečenie ochrany našich obyvateľov. Zlatica Puškárová, televízia Markíza. Veľvyslanectvo Spojených štátov na Slovensku nás požiadalo o zverejnenie nasledujúcej informácie. Zajtra bude zatvorené vízové oddelenie. Služby bude poskytovať iba v súrnych prípadoch americkým občanom. Takže pre slovenských občanov je zajtra vízové oddelenie Veľvyslanectva USA v Bratislave zatvorené. Americký federálny úrad pre letectvo zrušil všetky vnútroštátne lety a uzavrel všetky letiská v Spojených štátoch. Lietadlá, ktoré sú ešte vo vzduchu, musia pristáť na najbližšom letisku. Všetky medzinárodné lety do Spojených štátov sú presmerované na letiská v Kanade. Situáciu monitoruje aj letisko Milana Rastislava Štefánika v Bratislave. O mimoriadnej situácii v Spojených štátoch amerických boli okamžite informované všetky svetové letiská, slovenské nevynímajúc. Je treba kategoricky vylúčiť akékoľvek náhody, omyly či zlyhania v oblasti letovej prevádzky. Hodnotím to ako bezprecedentný, hrubý, drsný prejav fanatizmu a terorizmu. Ani naši letoví odborníci si tento teroristický akt nevedia vysvetliť. Neviem pripustiť myšlienku, že by akýkoľvek pilot na svete sa dal prinútiť k tomu, čo sa dnes stalo v New Yorku. A aká je momentálna situácia podľa odborníkov? Vyjadrujem svoje presvedčenie, že ani v tejto chvíli žiadne lietadlo na svete nie je bez kontroly zložiek riadenia letovej prevádzky. Na situáciu však pružne zareagovali aj u nás. Zasadá bezpečnostný výbor, prijímame opatrenia aj my na Slovensku, konkrétne v Bratislave. Letová prevádzka na Slovensku je však i napriek tomu plynulá a neprerušená. Tragédia však bude mať bezprostredný dopad na zmenu bezpečnosti na letiskách. Určite to počnúť s dnešným dňom na svete aj v oblasti bezpečnosti leteckej prevádzky bude v mnohých oblastiach, v mnohých aspektoch iné. V súvislosti s tragédiou v Spojených štátoch amerických boli prijaté aj na našich letiskách mimoriadne bezpečnostné opatrenia a zvýšená ostraha. V týchto chvíľach o situácii rokuje ministerstvo dopravy s vedením letiska a príslušnými orgánmi štátu. Pre televíziu Markíza, Braňo Král. Sérii teroristických útokov sa budeme venovať aj v relácii SITO. Jej hostiami budú minister zahraničných vecí Eduard Kukan, podpredseda HZDS pre zahraničie Rudolf Žiak a bývalý náčelník generálneho štábu Jozef Tuchyňa. Prejdeme na domáce správy. Spojených štátov amerických. Samovražednými útokmi unesených lietadiel bol napadnutý Pentagon. Svetové obchodné centrum v New Yorku sa zrútilo.
Počet mŕtvych zatiaľ nie je možné odhadnúť, zranené sú však tisícky ľudí. Celý svet vyjadruje Spojeným štátom sústrasť, Palestínčania však oslavujú v uliciach. Dobrý večer. Pripravené sú noviny slovenskej televízie. New York a Washington, hlavné centrá Spojených štátov amerických, dnes napadli teroristi. Ide o najšokujúcejšie udalosti v dejinách USA. Mohutným útokom, na ktoré teroristi zneužili 4 unesené lietadlá, podľahli obidva mrakodrapy Svetového obchodného centra v New Yorku a čiastočne zničili aj budovy Pentagonu a Ministerstva zahraničných vecí vo Washingtone. Séria útokov sa začala explóziou v jednej z veží Svetového obchodného centra, do ktorého o 8:45 miestneho času vrazilo asi 2-metrové lietadlo. Budovu okamžite zachvátil požiar. Približne o 18 minút sa obeťou útoku stala aj druhá väža centra, do ktorej narazil nákladný stroj Boeing 767. Tretím terčom bola budova amerického ministerstva obrany vo Washingtone, Pentagon. Krátko na to celý svet šokovali zábery spravodajských staníc, ktoré v priamom prenose vysielali zrútenie oboch veží Svetového obchodného centra. Podľa televíznej stanice CNN pri útoku utrpeli tisíce ľudí zranenia, počet mŕtvych však zatiaľ nie je možné odhadnúť. Úrady a polícia mesta New York hovoria o tisícoch mŕtvych. V oboch budovách Svetového obchodného centra pracovalo okolo 40 000 ľudí a v okolí bolo zamestnaných ďalších 10 000. Následný požiar vypukol v priestoroch Ministerstva zahraničných vecí vo Washingtone. Spôsobil ho výbuch bomby umiestnenej v aute v tesnej blízkosti objektu. Americké úrady okamžite evakuovali všetky vládne budovy. Najprv sídlo prezidenta Bielý dom, potom sídlo parlamentu Capitol Hill a neskôr všetky ministerstvá. V uliciach New Yorku a Washingtonu vládne panika a stovky ľudí sa v strachu pred ďalšími možnými útokmi snažia nájsť bezpečie v staniciach metra. Starosta New Yorku nariadil evakuáciu celého dolného Manhattanu, štvrte, v ktorej sídlia najväčšie obchodné spoločnosti na svete. Nemocnice v okolitých štvrtiach stále prijímajú nových zranených. Federálny úrad pre letectvo reagoval presmerovaním všetkých transatlantických letov s cieľom v USA na letiská v Kanade. Ešte predtým zrušili všetky vnútroštátne lety a uzavreli všetky letiská v USA s tým, že lietadlá vo vzduchu museli pristáť na najbližšom letisku. Spojené štáty v súvislosti s útokmi sprísnili bezpečnostné opatrenia na svojich zastupiteľských úradoch po celom svete. V niektorých krajinách ich dokonca evakuovali. Bezpečnostné opatrenia sprísnili aj Izrael, Nemecko a Británia. Zatiaľ posledná správa prišla zo severu štátu Pensylvánia, kde sa popoludní zrútilo ďalšie veľké osobné lietadlo. Zatiaľ nie je celkom isté, či išlo o teroristický čin. Slovenskej televízii sa podarilo spojiť s naším veľvyslancom v USA Martinom Bútorom. Ako nás informoval, naša ambasáda nemá zatiaľ žiadne správy, či sa v budove obchodného centra nachádzali aj slovenskí občania. Všetci Slováci na veľvyslanectve vo Washingtone sú však v poriadku. Situácia je naďalej kritická v tom zmysle slova, že ešte stále nie je jasný rozsah škôl, ku ktorým došlo, stále nie je jasné, kto stojí za tým, stále nie je jasné, či tieto útoky nebudú pokračovať. Zodpovední predstavitelia prijímajú celú sériu opatrení, to znamená, v tejto chvíli sú všetky federálne úrady zatvorené sú vysoké školy, zatvorené sú také priestory v Spojených štátoch, ako je treba z Filadelfia, kde sa zrodila americká nezávislosť. Pochopiteľne opatrenia sa prijímajú aj vo vojenských a bezpečnostných objektoch a pokiaľ ide o situáciu v ostatných častiach Ameriky, zrušené sú nielen všetky lety do Spojených štátov, ale aj lety domáce. Je to v podstate poprvýkrát, keď došlo k niečomu takému, pretože to, čo sa stalo, je najväčšia teroristická tragédia v dejinách Spojených štátov a myslím si, že svet už nikdy nebude taký, aký bol predtým. Teroristické útoky v Spojených štátoch ohromili celý svet. Prezident USA George Bush prerušil služobnú cestu na Floride a vrátil sa späť do Washingtonu. Today we've had a national tragedy. Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. Ruský prezident Vladimír Putin vyjadril Spojeným štátom sústrasť a dodal, že neustále sleduje vývoj v amerických mestách. Podobne reagovali aj predstavitelia Francúzska a Veľkej Británie. Francúzsky prezident Jacques Chirac uviedol, že jeho krajina je hlboko znepokojená hroznými teroristickými činmi, ktoré otriasli Spojenými štátmi. Všetci Francúzi súcitia s americkým ľudom, dodal.
Britský premiér Tony Blair zvolal mimoriadnu schôdzku svojho kabinetu. Dnešné útoky odsúdil aj palestínsky vodca Yasir Arafat. Vyjadril som svoju sústrasť palestínskeho ľudu americkému prezidentovi Georgeovi Bushovi, jeho vláde a americkému ľudu ohľadom tohto strašného činu. Naopak, Palestínčania v uliciach miest búrlivo oslavovali tento podľa nich spravodlivý akt pomsty. Pôvodne podľa prvých správ mala byť za útok zodpovedná radikálna palestínska. Agenti FBI pátrajú na Floride po prívržencoch Usáma bin Ládina. Mimoriadne bezpečnostné opatrenia platia aj na našich hraničných priechodoch, v atómových elektrárniach a na letiskách. Ministerstvo financií chce od nového roku zaviesť nové dane. Dnes večer s Anetou Paríškovou a Patrikom Švajdom. Dobrý večer. Dobrý večer. Mnohí ľudia v Spojených štátoch amerických sa boja, že včerajší deň sa stal začiatkom 3. svetovej vojny. Kritickou situáciou v USA sa dnes zaoberá Bezpečnostná rada OSN. Americká armáda je v stave najvyššej bojovej pohotovosti. Minister obrany Colin Powell dnes vyhlásil, že Spojené štáty budú reagovať, ako by išlo o akt vojny. Zatiaľ sa však na vojenskú operáciu nechystajú. Samovražední teroristi použili na svoj útok americké dopravné lietadlá. Potvrdené boli 4 únosy. 2 lietadlá narazili do Svetového obchodného centra, 3. do budovy Ministerstva obrany Pentagonu a 4., ktoré vraj malo spadnúť na Biely dom alebo Kapitol, sa zrútilo pri Pittsburghu. Na palubách unesených lietadiel zahynulo spolu 266 ľudí. Asi 800 zomrelo v Pentagone. Nezvestných je vyše 200 požiarníkov a asi 270 policajtov. Počet obetí a zranených po páde Svetového obchodného centra sa zatiaľ stále iba hmlisto odhaduje na mnoho tisíc. Pád tejto budovy poškodil viaceré okolité stavby. V noci nášho času sa zrútil aj 3. manhattanský mrakodrap. V tom čase už však bol samozrejme celý dolný Manhattan evakuovaný. Záchranári zachránili z trosiek niekoľko ranených. Mnohí ďalší sa im spod nich hlásia mobilnými telefónmi alebo iba výkrikmi. K zodpovednosti za včerajšie teroristické útoky sa prihlásili viaceré organizácie, napríklad Japonská Červená armáda, ktorá tvrdí, že je to pomsta za Hirošimu a Nagasaki. Najpravdepodobnejšie stopy však stále vedú k Usamovi bin Ladínovi, aj keď on sám to jednoznačne poprel. Americké tajné služby však vraj majú isté stopy svedčiace o prepojení s bin Ladínovými ľuďmi. Identifikovali 5 Arabov, ktorých prenajaté auto našli spolu s pilotskými príručkami pri bostonskom letisku. Vypátrali tiež 4 osoby z Floridy spojené s Ladínom, ktoré boli na palubách unesených lietadiel. Hlavným mestom Afganistanu, kde sa bin Ladín údajne skrýva, otriasli v noci viaceré výbuchy. Nešlo však o americkú odvetu, ale o útok proti talibanskej opozície. Americkému národu sa dnes nad ránom nášho času prihovoril prezident George Bush. Dnes zaútočili na našich spoluobčanov, na samotnú podstatu nášho života a našej slobody v sérii úmyselných smrtiacich teroristických útokov. Tie síce môžu otriasť základmi našich najvyšších budov, ale nedokážu otriasť základmi Ameriky. Po páchateľoch týchto otrasných činov sa pátra. Využijeme všetky prostriedky našich zákonov a tajných služieb, aby sme ich postavili pred spravodlivý súd. Hlbokú účasť vyjadrili Američanom predstavitelia mnohých krajín sveta, medzi nimi aj takých ako Líbia, Irán či Kuba, aj keď Fidel Castro nedokázal zakryť isté zadosťučinenie. Náš ľud súciti s americkým. V rámci svojich skromných možností ponúkame aj pomoc našich zdravotníkov a humanitnú spoluprácu. Spojené štáty sú však krajinou s najväčším počtom organizovaných extrémistických skupín. A na začiatku tohto globálneho nešťastia stali únosy lietadiel, ktoré boli vynájdené ako metóda boja proti Kube. Ešte ostrejšie reagoval Irak, ktorý včerajšie atentáty prezentoval ako ovocie amerických zločinov proti ľudskosti a lekciu americkým tyranom. Mnohí bezpečnostní experti sa však zhodujú v tom, že v súvislosti so včerajším terorom v USA úplne zlyhali všetky americké tajné služby, ktoré stoja Američanov miliardy dolárov. Chaos v uliciach New Yorku a ostatných častiach Ameriky sledovali tisícky ľudí. Mnohí boli v tom čase v centre katastrofy a padajúcim častiam mrakodrapov Svetového obchodného centra sa im podarilo uniknúť len o vlások.
Podľa svedkov chaos vznikol úplne bezprostredne a prirodzene. V uliciach sa totiž nachádzali ľudia, ktorí utekali priamo z obchodného centra alebo z jeho blízkosti. Ľudia nevedeli, čo mali robiť skôr, pretože mnoho z nich prišlo od ľudí, ktorých poznali, od svojich známych, od priateľov, od blízkych. Takisto prišli od domy, o bydliská, takže nemali vlastne nič okrem seba samých, ak prežili. Hneď ako mohli, prichádzali do epicentier tragédie záchranári, ambulancie a sanitky. Dá sa povedať, že boli istým spôsobom bezmocní, pretože v takejto naozaj tragickej situácii sa dostali do katastrofickej situácie aj samotní záchranári, ktorí prišli pomôcť ľuďom v núdzi. Momentálne je údajne situácia v uliciach New Yorku stabilizovaná. Mnohí totiž vypočuli výzvy starostu Giulianiho. Ulice, dá sa povedať, sú dosť spokojné, mosty sú uzavreté, školy nefungujú, finančné centrá sú taktiež uzavreté. Nedostatok lekárov a sestier dokonca prinútil kompetentných, aby vyzvali všetkých ľudí, ktorí majú akékoľvek skúsenosti v tejto oblasti, aby pomohli. Do tejto chvíle je známe, že okolo 600 lekárov je v pohotovosti a takisto 700 dobrovoľníkov sa prihlásilo. Pomoc v tejto súvislosti ponúkla aj naša krajina. Keď americká strana odsúhlasí tú našu pomoc, tak bude na rade zase vláda pripraviť špeciála. 25 členný tým záchranárov aj s obsami, aj s lekármi komplexný odlieta. Aj napriek ponúkanej pomoci, ktorá prichádza zo všetkých strán, sa medzi obyvateľmi New Yorku šíri strach. Kričiace titulky fotografií sú o tom, že toto je začiatok 3. svetovej vojny a tým, ktorý sa nachádza, ktorý prevládol celým mestom, je prirovnateľný zápachu popolu z krematória. Všetky bezpečnostné zložky sú v pohotovosti. Federálny úrad pre letectvo ale nariadil o 18. hodine otvoriť vzdušný priestor Spojených štátov amerických. Soňa Mošková, televízia Markíza. Takmer celý svet včera sledoval zábery lietadla, ktoré narazilo do newyorských mrakodrapov. Nám sa dnes podaril rozhovor zo slovenského pilota, ktorý na podobnom Boeingu lieta. Po včerajšom náraze lietadiel do newyorských mrakodrapov sa podľa odborníkov uvoľnilo také množstvo energie, že jednotlivé poschodia sa doslova roztopili. V tej výške normálne, v tej výške sa drží 250 knotov rýchlosť maximálna, čo je zhruba okolo tých 400 km mohli dodržiavať. 400-450 km za hodinu. Pod tragédiu sa však podpísala aj hmotnosť lietadla. Je to okolo 120 až 160 tón. Samotný výbuch spôsobili palivové nádrže, ktoré hneď explodovali. To boli vnútroštátne linky, takže zhruba mohli mať na 6 hodín letu paliva. Okolo tých 50 tón. Pilot Boeingu tiež vyjadril presvedčenie, že teroristi, ktorí lietadlo uniesli, museli byť profesionálni piloti s praxou. Lietadla tohto typu si totiž vyžadujú mimoriadne pilotné schopnosti. Aj to, že sa tí cestujúci dostali s nejakými predmetmi, údajne to boli nože, na palubu lietadla, tak to nebola chyba leteckej spoločnosti, bola to chyba letiska. Dostať sa do kabiny lietadla pre teroristov problém nie je. Teroristický útok môže odvrátiť len tajná bezpečnostná ostraha. Tu si však letecké spoločnosti najímajú väčšinou len na mimoštátne lety. Keď by tá posádka vedela úmysel tých teroristov, že čo chcú robiť, tak asi by neotvorila a rozhodla sa ináč aj za cenu vlastných obetí, ale určite by toto neboli dovolili. Pre televíziu Markíza, Braňo Král. Žiadne priame ohrozenie obyvateľov na našom území zatiaľ. Dobrý večer, pripravené sú noviny slovenskej televízie. Aj dnes sú venované udalostiam v USA. 24 hodín po teroristickom útoku na strategické miesta v Spojených štátoch venuje Amerika všetku pozornosť záchrane obetí a pátraniu po atentátnikoch. Ešte stále nie sú stanovené presné počty mŕtvych, ranených a nezvestných, ale možno hovoriť o stovkách a tisícoch tragických ľudských osudov. Pokiaľ ide o atentátnikov, v centre pozornosti je islamská stopa a najhľadanejší terorista sveta Osama bin Ladín. Americké médiá označujú dnešok ako deň po, pretože New York pripomína mesto po jadrovom útoku z povestného filmu. Obyvatelia New Yorku a Washingtonu totiž zažili na vlastnej koži to, čo doteraz vydávali len na filmovom plátne. V budove Pentagonu zahynulo 800 ľudí. Newyorský starosta Giuliani hovorí o niekoľko tisícoch mŕtvych v zasiahnutých budovách a bezprostrednom okolí. Záchranári z trosiek mrakodrapov Svetového obchodného centra vytiahli 6 živých ľudí. Americkí ľudia nechápe, že ide o vojnu. Musíme na ňu odpovedať ako na vojnu. Bude to dlhý konflikt.
Nemecké spravodajské služby súhlasia s kolegami z Francúzska, Veľkej Británie a Izraela, že v pozadí útokov na americké centrá moci je saúdsko-arabský terorista Osama bin Laden. Nemajú však jednoznačné dôkazy. Pre pakistánske noviny Osama bin Laden vyhlásil: teroristický akt je dielom niektorej americkej skupiny. Nemám s tým nič spoločné. Úrady amerického štátu Massachusetts identifikovali 5 podozrivých Arabov, v ktorých prenajatom aute pri letisku v Bostone našli arabské príručky pre výcvik pilotov. Pasy 2 Arabov svedčia o tom, že pochádzajú zo Spojených arabských emirátov. Jeden z mužov bol vycvičeným pilotom. Americký prezident vo svojom vyhlásení varoval: páchatelia nebudú do konca svojho života v bezpečí. Spojené štáty využijú všetky prostriedky na porazenie nepriateľa. Biely dom vyjadril presvedčenie, že teroristi zodpovední za útoky v New Yorku a Washingtone svoj plán už dokončili a nebezpečenstvo ohrozenia verejnej bezpečnosti je teraz už značne zmiernené. Pridávame aktuálnu informáciu. Pozuby ozbrojení policajti a zvláštni agenti FBI práve vnikli do jedného z hotelov v centre Bostonu. Podľa očitých svedkov všetko nasvedčuje tomu, že ide o zatknutie osôb podozrivých z účasti na včerajších útokoch. V samotnom Pentagone sa zároveň rozširuje požiar. Aj dnes sme sa skontaktovali so slovenským veľvyslancom v USA Martinom Bútorom, aby vás informovalo o aktuálnej situácii po včerajšku. Podľa veľvyslanca americké úrady zatiaľ zverejnili iba zoznam identifikovaných obetí lietadla, ktoré sa zrútilo pri Pittsburghu. Medzi nimi slovenskí občania neboli. Chvála Bohu, stále nemáme nejaké informácie o tom, že by medzi zranenými alebo medzi obeťami bol nejaký občan alebo občanka Slovenskej republiky. Máme v tejto chvíli k dispozícii predbežný a neúplný zoznam niekoľkých mien z toho lietadla, ktoré spadlo v Pittsburghu. Medzi týmito menami nie sú nejaké občania slovenskej národnosti. Nie je to ešte zoznam úplný. Ja by som chcel povedať, že pre tých ľudí doma, ktorí majú pochopiteľne starosť o svojich blízkych, priateľov, známych, príbuzných, Ministerstvo spravodlivosti zverejnilo číslo zo Slovenska. To číslo volá 001 880 331 0075. A to je číslo, kde sa záujemca môže dozvedieť o tom, či osoba, o ktorú sa zaujíma, sa nachádza medzi identifikovanými obeťami. Oni to nezistujú podľa národnosti ani podľa štátu. To je zoznam len tých, ktorí už boli identifikovaní a zistení a potvrdení americkým ministerstvom spravodlivosti Department of Justice ako obete. Solidaritu, podporu a odhodlanie úzko spolupracovať v boji proti terorizmu adresovali dnes Spojeným štátom najvyšší predstavitelia Európskej únie a šéfovia diplomácií Európskej 15-ky. Rada európskych ministrov zahraničných vecí vyzvala všetkých Európanov, aby si v piatok 14. septembra o 12. hodine uctili 3-minútovou chvíľou ticha všetky obete včerajších útokov a aby sa tento deň stal dňom smútku. Minútou ticha sa dnes začala aj mimoriadna schôdza Európskej komisie. Jej šéf Romano Prodi zdôraznil, že v boji proti terorizmu môže Amerika plne počítať so spoluprácou európskych vlád a inštitúcií. V súvislosti s obavami, že terčom teroristov by mohla byť nielen bruselská centrála NATO, ale aj európske inštitúcie, Prodi zdôraznil, že boli prijaté všetky opatrenia na zaručenie bezpečnosti 40 000 európskych úradníkov. Budovu, v ktorej sa na mimoriadnom zasadnutí zišli šéfovia európskej diplomácie, však dnes viac ako polícia obliehali televízne štáby. Ministri zahraničných vecí tvrdo odsúdili barbarský útok a slúbili vynaložiť maximálne úsilie pri identifikovaní a potrestaní jeho páchateľov. Európska únia zároveň prislúbila Spojeným štátom pomoc pri záchranných prácach. Po včerajšej katastrofe sa však Európa obáva aj o vlastnú bezpečnosť. Rada žiada európskych ministrov vnútra a spravodlivosti a ministrov dopravy, aby v čo najkračom čase prijali všetky opatrenia na zaručenie najvyššieho stupňa bezpečnosti, najmä v oblasti leteckej dopravy, ako aj všetky opatrenia zamerané na boj proti terorizmu a prevenciu proti atentátom. Stupeň najvyššej pohotovosti trvá aj v sídle Aliancie, kde sú na znak smútku vlajky členských štátov zvesené na polžrde. Na dnešnom zasadnutí Rady NATO sa hovorilo najmä o koordinácii humanitárnej pomoci pre Spojené štáty.
Nezodpovedanou stále ostáva otázka, či včerajšie udalosti možno považovať za agresiu voči jednému z členských štátov NATO, v prípade ktorej má napadnutá krajina právo požiadať ostatných spojencov o pomoc. Odpoveď na ňu majú v rukách samotné Spojené štáty, ktoré síce vojenskú odvetu nevylúčili, severoatlantických partnerov však zatiaľ o vojenskú pomoc nepožiadali. Z Bruselu Elena Linceniová, Slovenská televízia. Pápež Ján Pavol II označil včerajšiu katastrofu v USA za čierny deň ľudských dejín a verí, že Američania dokážu byť dostatočne silní, pretože zlo nesmie mať posledné slovo. Vlády celého sveta začali prijímať mimoriadne bezpečnostné opatrenia. Veľká Británia sprísnila bezpečnostné opatrenia na všetkých letiskách. Mimoriadnu pozornosť venuje britská polícia letisku Heathrow. Všetky lety nad Londýnom sú zakázané. Experti na vzdušnú bezpečnosť sa totiž obávajú, že k podobnému útoku môže dojsť aj v Británii. Ulice Londýna, ktoré sú zvyčajne plné ľudí, dnes spôsobili opustenie. Londýnčania sú prekvapení, majú strach a lomcuje nimi hnev. Spravodajské stanice opakujú včerajšie zábery a na internete prebiehajú online diskusie. Francúzi sa po útokoch na Spojené štáty takisto obávajú, že rovnaká tragédia môže zasiahnuť aj ich krajinu. V celom Francúzsku boli posilnené hliadky na letiskách, v staniciach metra a sídlach dôležitých úradov. Súčasťou sprísnených opatrení bol aj zásah pyrotechnikov neďaleko sídla francúzskeho prezidenta, ktorí kontrolovali podozrivé automobily pred veľvyslanectvom USA a Veľkej Británie. V nemeckom Berlíne bola evakuovaná budova ministerstva zahraničných vecí potom, ako v nej anonym ohlásil umiestnenie bomby. Bombovým útokom pohrozil anonym aj vo Frankfurte nad Mohanom. Následne bola evakuovaná najvyššia budova, tzv. Veľtržná väža. Ukázalo sa však, že išlo o planý poplach. V Poľsku je pod plnou kontrolou vzdušný priestor, ako aj hranice a hraničné priechody. Verejné budovy, veľvyslanectvá, zastupiteľské úrady a vojenské objekty sú prísne strážené. Všetky lety do zámoria a do Izraela odvolali. Izraelská vláda dočasne uzavrela vzdušný priestor. Povolenie pristať majú len lietadlá, ktorým ochranu zabezpečuje izraelská bezpečnostná služba. Izrael považuje atentáty v New Yorku a Washingtone za namierené aspoň nepriamo proti sebe. Palestínsky predák Yasir Arafat daroval krv pre obete tragédie v Spojených štátoch. Následne NATO vyhlásil, že ide o začiatok darcovskej kampane palestínskeho ľudu. V afgánskej metropole Kábul sa nad ránom ozval veľký počet explózií. Výbuchy boli výsledkom leteckého a raketového útoku proti talibánskej opozície. Opozičné sily na letisko tiež vystrelili rakety stredného doletu. Útoky na americké mestá vyvolali vlnu spolupatričnosti aj v Rusku. Poslanci ruského parlamentu dokonca vyzvali k vytvoreniu jedného spoločného medzinárodného antiteroristického centra. Súvisí to aj s podozrením ruských tajných služieb, že americké atentáty môže mať na svedomí tá istá islamská fundamentalistická organizácia, ktorá pred 2 rokmi vyhodila do vzduchu obytné domy v Moskve a Volgodonsku. Rusko je šokované. Prísne strážené americké veľvyslanectvo v Moskve sa zmenilo na jeden veľký pamätník. Celý deň sem ľudia nosili kvety, ikony a sviečky, ktoré sfúkol vietor. Je to prvý úder umieračika 21. storočia. Nie, ja nemôžem hovoriť. Je to všetko veľmi citlivé. Tieto narýchlo napísané plagáty hovoria samé za seba. Smútime, zmužte sa, sme s vami. Genadij, 63 rokov. Američania, smútime. Hrôza, apokalypsa, treba vydržať a tých netvorov zničiť. Americké veľvyslanectvo si skôr zvyklo na protestné demonštrácie, prejavy nenávisti, ohádzovanie hnilými vajíčkami a dokonca aj ostreľovanie z granátometov. Ale teraz sem ľudia chodia preto, aby vyjadrili svoj súcit. Z Moskvy, Igor Pokojný, Slovenská televízia. Spoločné. Podľa starostu New Yorku je po atentáte nezvestných vyše 4700 ľudí. 6 podozrivých z atentátu navštevovalo kurz pre pilotov v Spojených štátoch. Združenie miest a obcí Slovenska nie je spokojné so znením kompetenčného zákona. Dnes večer s Anetou Pariškovou a Patrikom Švajdom. Dobrý večer. Dobrý večer. V
V súvislosti s útorkovými teroristickými útokmi sa v Spojených štátoch rozbehlo najrozsiahlejšie pátranie v dejinách. Podľa vyšetrovateľov bolo do útokov zapojených 50 ľudí a 40 už identifikovali. Smutným paradoxom je, že 6 podozriví navštevovali kurz pre pilotov v Spojených štátoch. Jedným z pilotov lietadiel, ktoré zničili Svetové obchodné stredisko, bol podľa vyšetrovateľov Egypťan Muhammad Abda, údajne blízky priateľ Osamu bin Ladína. Jeho osobné doklady sa našli na Floride. Stopy vyšetrovateľov momentálne vedú aj do Nemecka. Traja z teroristov boli totiž zapísaní ako študenti Hamburskej technickej univerzity. Všetci mali arabský pôvod. Prví dvaja sedeli v lietadle, ktoré narazilo do Svetového obchodného centra, a tretí bol v stroji, ktorý sa zrútil v Pensylvánii. Hamburská polícia prehľadala niekoľko bytov a jedného muža zatkla. V Spojených štátoch silnejú protiarabské nálady. Prezident Bush v tejto súvislosti varoval Američanov pred unáhlenými odvetnými útokmi na spoluobčanov arabského pôvodu či moslimského vyznania. Vláda tiež vyzvala svojich občanov